Bohužiaľ mi blbne kamera, takže budem odteraz točiť mobilom, čo není až také cool. Sme v džungli znova a ideme sa okúpať do rieky. Všade naokolo sú úplne obrovské rastliny, ktorými to máva. Ideme sa kúpať. Zdravíme z Hornádu. Wow. Dažďový prales po prúde rieky. Po prúde Hornádu. Už znova funguje kamera. A ideme na ďalšiu túru. Asi 4-hodinovú, 3-4-hodinovú. Vraj do úplne hlbokej džungle. Nejakú tarantulu by sme mohli zhliadnuť. Ideme na to. Zdraje vás Paťo Rambo. Ideme tak nepoškvrnenou časťou džungle, že túto sprievodca ju musí obsekať mačetou. Takže na konci nás možno čaká jaguár. Alebo aj ne. Ideme piť vodu z bambusu. Aké to je? Voda. Voda. Že vraj to má blahodárne účinky na žalúdok. Tak uvidíme. Možno dneska konečne po dlhej dobe nebudeme mať hnačku. Jo. Nebo tak jo. Začína sa stmievať. A to znamená, že to začína byť dobrodružné. Ty vole, ale furt do kopca. Je to hrozne husté. Nič okrem blbých mravcov sme zatiaľ nevideli. Už by to chcelo nejakú akciu. Pomaličky si pripadám, jak niekde za Bratislavou v nejakom lesíku. Tak ideme. Ideme nočnou džunglou. Hrozný terén. Máme len baterky a strach. Našli sme obrieho pavúka. Tak máme za sebou druhý deň džunglového treku. Vrátili sme sa, dali sme si sprchu priamo v džungli, úplne ľadovú. To bolo veľké dobrodružstvo. Potom sme mali super večeru a sme teraz v stane. Ideme spať, zajtra nás čaká posledný deň, už len nejaká mini túra a ideme naspäť do Cuska. Pomaly sa nám končí celá naša adventúra v Peru. Takže už len spinkať, mňa začalo nejak boleť hrdlo, tak snáď z toho nebude nič hrozné. Videli sme to celkom dosť, možno ešte zajtra sa nám pošťastí niečo to fakt perfektné, buď nejakého kajmana alebo nejakú ďalšiu opicu alebo niečo, ale sme celkom spokojní, lebo niektorí ľudia nevideli nič, čo nám povedal sprievodca. Takže druhý deň je za nami, prajem dobrú noc. Vraciame sa z Národného parku Manu. Bolo to veľmi zaujímavé, prvýkrát v džungli, síce sme toho moc nevideli, ale aj tak len to byť v noci v džungli a byť posratý z toho, čo môže prísť a chmatnúť vás, keď všade naokolo sú rôzne hady a hmyz, je naozaj veľmi zaujímavá skúsenosť a je to super pocit. Každopádne už sa vraciame späť, opäť sme na veľmi hrbolatých cestách a musím vám povedať, že pán šofér tohto auta, ja mám taký pocit, že to môže byť pašerák drog, pretože tu rozmiestnil pomedzi nás rôzne sáčky
a pred chvíľou ho zastavila polícia a prehľadávali tu auto, zobrali niekoľko sáčkov, ale neprehľadali mu kapotu, a pod ktorou má ďalšie sáčky, aj pri kolesách má ďalšie sáčky s nejakými vecami. A hrozne rýchlo ide strašne rýchlo, takto rýchlo nešiel šofér, ktorý nás sem viezol. Takže dosť možno ideme normálne z originál s pašerákom drog. Krásne zakončenie nášho celého tripu. Ešte jeden deň si dáme v Cusku a potom ideme do Argentíny. No, ešte asi uploadnem jedno video z Cuska, kde budem žrať rôzne špeciality peruánske, aj piť rôzne špeciality peruánske. Ale čo sa týka dobrodružstiev, tak tie už skončili. Dúfam, že nás nezobere nejaká ďalšia polícia, keď nás tu všetkých prehľadá za chvíľu. A teda, to je asi tak všetko. Čaute.